Vážení diváci JFL, navštevníci našich stránok, dovoľte mi, aby som v poradí už v druhom rozhovore na zápasy bohatom 5. kole privítal pred našimi kamerami hráča druhej FC kvalitnej defenzívy Borisa Benkoviča. Dobrý, Boris. dobrý deň. Takže Boris, váš tým musel čakať dlhých 5 kôl na to, aby zaknihoval prvé víťazstvo a vlastne i prvý vsietený gól. Myslíte si, v čom nastal tento zlom? Hlavne v brankárskom poste Marek Grafi posilnil naše rady, ale hlavne my sme sa zlepšili, sme si niečo povedali v kabíne a padli tvrdé slova. Takže bude to v tom, aj v nasadení hráčov. Marek Grafi bol, tak povediac, veľký problém, jeho zápis do vašho týmu riešili aj organizátori, tak či tak ostatné týmy. Ako to beriete vy? Ja to beriem tak, že keď chcú kvalitnejšieho supera, ostatné týmy, tak zoberú Mareka a budú radi, že hraje proti ním a bude sa hrať lepší futbal a aj liga bude tým pádom kvalitnejšia. Tak, akokoľvek, Marek vám jednoznačne pomohol a dalo by sa povedať, že po víťazstve 5-2 nad týmom SK Montes ste sa z kvalitnej defenzívy pretransformovali na kvalitnú ofenzívu. Myslíte si, že si toto udržíte aj do ďalších zápasov? Ja myslím, že áno, keď budeme takto hrať ako teraz, kondične na to budeme stále dobre, tak určite budú dobré výsledky. Takže si jednoznačne veríte? No jednoznačne. A čo si myslíte o vašom postavení v konečnej tabuľke ligy? No takže postúpiť by sme chceli do vyraďovacej súťaže a potom to už je viac o šťastie aj niekedy. Tak to šťastie vám samozrejme prajem a veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Dovidenia.